Takže, ako si vytvoríme svoj vlastný projekt v tranzite NXT? Ideme si vytvoriť vlastný projekt, ktorý bude obsahovať tieto dva dokumenty napríklad. To znamená jeden excelácky a jeden wordiácky. Otvoríme si tranzit a to odporúčam vo Windows 7 cez pravý klik a otvoriť ako správca. Nie je to vždycky nutné, ale istota je istota. Otvorí sa nám teda takéto okno, ktoré sa volá Select User Role, to znamená zvolte si rolu alebo úlohu užívateľa. Môžeme si zvoliť ktorúkoľvek, ktoré sú spomedzi týchto k dispozícii, ako napríklad prekladateľ alebo terminológ. Ideálne je voliť si super user, preto lebo v tejto je k dispozícii úplne všetko bez obmedzení. Zvolil som si teda rolu super user a vo úvodnej obrazovke s názvom Project Selection, to znamená výber projektu, si môžem vybrať naposledy použitý projekt, na ktorom som pracoval, alebo niektorý z projektov, ktoré mám uložené, na ktorých som pracoval, alebo rozbaliť externý projekt, to si ukážeme druhý raz, ktorý sme dostali napríklad od agentúry alebo od klienta, od zákazníka, alebo vytvoriť nový projekt a s tým sa budeme zaoberať teraz. Zaklikneme teda vytvoriť nový projekt, klikneme na OK a zobrazí sa nám ďalšia obrazovka, kde si teraz môžeme zvoliť buď to vytvoriť projekt z nejakej predlohy, tu sú predlohy rôzne, alebo vytvoriť projekt z nejakého projektu, na ktorom som už pracoval, alebo vytvoriť projekt zarovnávací, alebo vytvoriť nový projekt, o ktorý sa nám teraz momentálne jedná. Takže zaklikneme vytvoriť nový projekt, klikneme na ďalej. Tu nás si zadáme názov projektu. Takže ja tam zadám, že skúšobný projekt. Tu si môžeme vybrať buď globálny, alebo používateľský, alebo zákaznícky. Ja dám globálny, klikneme na ďalej. V tejto obrazovke Languages si volíme zdrojový jazyk. Tu musíme zadať taký jazyk, v akom sa nachádza ten dokument. To znamená, keď si otvorím Word, kliknem niekde do textu a pozriem sa, v akom je jazyku. To isté vidím aj tu. Je to v angličtine. Je to v britskej angličtine. To znamená, že ja si musím v tomto okne zvoliť zdrojový jazyk britská angličtina. Sem musím pridať aspoň teda jeden cieľový jazyk, do ktorého budem prikladať. V tomto prípade to bude slovenčina. Samozrejme, že môžem pridať aj druhý, napríklad čeština. Budem prekladať do dvoch cieľových jazykov. V tomto prípade si ale ponechám iba slovenčinu a češtinu odstránim. Keď som si vybral zdrojový aj cieľový jazyk, kliknem na ďalej. Tu nás sa ma v okne folders, teda priečinky, pýta program, že kam si mám ten projekt uložiť. Ako defaultný predvolený adresár je práve ten, ktorý som ukazoval v predošlom videu, ktorý si nainštaloval sám tranzit, keď sme si ho inštalovali do počítača. Ja som sa ale rozhodol, že ja si tento skúšobný projekt uložím inde. A tak si ho idem uložiť do knižnice, do dokumentov, do toho svojho tranzitu. Pozor, nie do tohto druhého, ale do toho svojho. A tu mám vlastný projekt. Neklikám na nič, preto lebo musím zachovať tu na túto štruktúru hviezdička, bodka, hviezdička. Keby som na niečo klikol, tak sa mi to tam načíta. A už to je zle. Čiže ja tam musím mať tú štruktúru hviezdička, bodka, hviezdička. A kliknem len na otvoriť. Zmení sa mi zadanie user defined, to znamená, že užívateľom definovaný adresár. No a kliknem na ďalej. V tomto okne, ktoré sa volá File Type, si teraz volím
akého druhu ja vlastne dokument idem prekladať. Tuto je trošku dilema, preto lebo ja budem prekladať dva druhy dokumentov. Jeden Word a jeden Excel. To znamená, že ja si musím teraz tu vybrať buď Word alebo Excel, alebo oba, ak sa to dá. Sledujem, že mám možnosť vybrať si Microsoft Word 95 až 2007 alebo Microsoft Excel 97 až 2007 alebo dokonca Office, a toto zahrania všetky produkty Microsoftu. Poďme si to ale najprv vyskúšať po jednom. Najprv označím Word, kliknem na ďalej a tu v okne Files si vyberám súbory. Pozriem sa, či som v správnom adresári. Som v adresári Transit, vlastný projekt, a mám tu len Word, preto lebo ja som si v predošlom okne zaklikol, že chcem vyberať wordiacky dokument. Tak ja si ho označím, dám otvoriť. Teraz sa vrátim naspäť, zmením si zadanie na Excel, kliknem na ďalej a tentokrát sa mi v tom istom adresári Transit, vlastný projekt, zobrazí len excelácky. Označím ho a otvorím. A takýmto spôsobom si môžem načítať koľkokoľvek súborov akéhokoľvek druhu, ktoré budem prekladať. Ja vám teraz ale ukážem ešte jeden spôsob. Ja ich teraz odstránim. Ako sa dajú oba naraz. Vrátim sa naspäť a tu si nevyberiem ani Word, ani Excel, ale Office. Kliknem na ďalej a keď si teraz vyberám súbory, tak vidím, že v tom svojom adresári Transit, vlastný projekt, mám aj Excel, aj Word naraz, lebo sú to officeácké dokumenty. Označím ich naraz, dám otvoriť a už ich mám tu naraz. Keď som si teda vybral dokumenty, ktoré mám prekladať v tomto projekte, kliknem na ďalej. Tu v okne Reference Material si môžem pridať referenčný materiál, ak mám nejaký, buď obrázky, alebo PDF, alebo čokoľvek, dokonca celý súbor, celý adresár. Nemusím, je to voliteľné, kliknem na ďalej. To isté platí v okne Dictionaries, môžem si pridať slovník, ale nemusím, i keď slovník je v Tranzite veľmi dôležitý, dá sa pridať ešte neskôr a to si ukážeme. No a teraz už kliknem len sem na ďalej, tu nám mám zhrnutie, sumárum, dokončím a okno mi oznamuje, že projekt bol vytvorený úspešne a pýta sa ma, že či ho chcem naimportovať. Ak by som teraz klikol na áno, tak sa mi spustí import toho projektu. Ja vám ale ukážem, ako sa to dá importovať následne, takže kliknem na nie. Počkám, až sa mi projekt vytvorí a ja si ho teraz importnem tu na odtiaľto. Idem na kartu Project, mám tu karát viacej, hej, štatistiky, editovať, processing a tak ďalej. Idem na kartu Projekt a tu mám tlačidlo Import. Kliknem na Import a mne sa otvorí okno, ktoré sa ma pýta, či chcem teda naimportovať ten projekt, ktorý som si vytvoril. Ja kliknem na Start Import. V tomto okne Check Segmentation, ktoré úprimne povedané neviem na čo slúži, klikám iba na OK. V ďalšom okne Uložiť zoznam nechám zvolený projekt, uložím a mne sa v okne zobrazuje, že projekt sa úspešne naimportoval, takže to len potvrdím. V tomto okne iba zavrem. Teraz už mám projekt naimportovaný, takže môžem otvoriť jazykový pár. Kliknem na toto, alebo na toto. To mám to isté. Môžem si dvojklikom zobraziť buď Excel alebo Word, alebo kliknem na toto a označím si buď Excel alebo Word. Ja si označím Word, tu ešte zaškrtnem, že Open as a separate window, kliknem na OK. No a mne sa teraz otvoril ten wordiacký dokument v Tranzite. Môžem ho začať prekladať.